Ústredným motivom projektu bola často skloňovaná problematika národnostných menšín, holokaustu, imigrácie. Do Handlovej s ním prišli dvaja mladí ľudia, Lukáš Kunz-Lederer a Marek Škrabák. Pilierom celého scenára bolo 7 hudbou i textom podmanivých songov Michaela Jacksona. Bylo to z toho dôvodu, že v novembri minulého roku byli tie teroristické útoky na Paříž. Bylo ich 7, proto sme mali aj symboliku 7 songov Michaela Jacksona, jelikož každý ten song má určité poselství. Známe songy fenomenálneho speváka zazneli v podaní troch žien. Herečky Mirky Partlovej, opernej speváčky Barbory Dvorskej a súťažiacej z X-Faktoru 2014 Brigity Šelidovej. Vznikol jeden krásny projekt, takže ja nemám dôvod, ak nevidím niečo zlé, za tými vecami povedať nie. A mne to naozaj prišlo ako správne, ako dobré. Zistila som, že je tu strašne veľa milých ľudí, je tu krásne malé námestie. Mne sa tu na tých pár dní naozaj páčilo. S Lukášom mám už dávnejšie, sme spolu robili projekty a vedela som, že vždy, keď on niečo vymyslí, tak bude to na betón. Určite výborná skúsenosť, za prvé určite ako skúsenosť výzvu, nakoľko operný spev je teda ťažko aplikovateľné do moderných skladeb, ale predsa zvládnutelné. Takže určite z takého záujmu, zvedavosti a som teda veľmi rada, že som to podstúpila. Je to pre mňa výzva, niečo nové. A som rada, že keď sa robí s orchestrom a je živá hudba, tak vždy dám prednosť tomu a sa teším tomu. Myšlienka tohto projektu vás zaujala? Áno, zaujala, pretože teraz je to veľmi aktuálne a musíme na to mysleť, že všetko sa raz môže vrátiť. Takže musíme si dávať pozor, čo povieme, čo urobíme, ako sa zachováme. Okrem známych tvári na celom projekte spolupracovali žiaci základnej umeleckej školy v Handlovej. Skúšali asi 2 týždne a vyšlo to. Bol to zážitok, proste niektorých takých známych sme spoznali a dúfam, že to bude ďalej aj pokračovať. Dobrý pocit. Akože ste dokázali niečo veľké. Detičky sú veľmi šikovné, poctivo dreli niekoľko hodín denne posledné týždne, takže úžasná skúsenosť. O tom, že pieseň Michaela Jacksona môže mať i rapový aranžman, nás presvedčil začínajúci reper Štefan Čikoš, syn Brigity Šelidovej, ktorého vzorom je ako inak rytmus. Ja vlastne rapujem si furt, ako doma, keď napríklad idem si robiť domáce úlohy a neď si idem rapovať, ale tomuto som sa dostal tak, že som začal počúvať reperov, začalo sa mi to páčiť a potom zrazu ma mama zavolala, že či nechcem ísť repovať, tak ja som ako povedal, že áno. Veľký zážitok z mojej strany. Aj keď ich počas predstavania nebolo vidieť, predsa len na javisku boli, presnejšie pod ním. Živý orchester Vyšegrad Orchestral Choir Studio hral v orchestrišti pod javiskom. Práve pre túto výmoženosť Domu kultúry si vybrali autori predstavenia Handlovu. A to orchestrište sa opravdu na Slovensku málo kde nachádza. Tady v Trenčanskom kraji sme aj vybrali tento kultúrny dom z toho dôvodu, že je tu akustika na celkem slušné úrovni. Není to jako v ostatních kulturních domech, které byly staveny vyloženě pro potřeby kina. Mysleli na to v minulém režimu, aby to bylo vyloženě multižánrový dům, kde se může odehrávat umění. Tak proto Handlová, která tyto podmínky splňuje. V celom projekte účinkovalo okolo 60 ľudí, záverečný standing ovation a prídavok bol zárukou, že predstavenie s hlbokým ľudským posolstvom sa páčilo. Bolo to niečo také úžasné, nezvyčajné, prekrásne. Líbilo sa nám to moc. Bolo to veľmi pekné. Ja som nadmíru spokojený s týmto úžasným ansámblom našim, ktorý sme dali dokopy, je zatím kus dřiny a vždycky najväčší práce je s deťmi. A myslím si, že na reakcii diváku sa nám to podařilo celkem. Milujme sa a buďme na seba dobrí. Neubližujme si, aj tak sme tu iba krátky čas.